Mladonská Pušika sa nádejala, že na Slovensku je v kurze pohon na iné zvery, keď 2. februárovú nedeľu zarevala pod nožom majstra Mesiara z Horných Mladoníc. Už skoro ráno o 6:00 sa zakúrilo do kotlov a o 2 hodiny sa svinka rozoberala na trojnožke. Zabíjačka začala o 8 hodine rannej, prebiehala až do 2 hodiny poobednej, kde sa spravili všetky výrobky, klobásky, húrky, pečené mäso, tlačenka. Pozvaní hostia, ktorí boli na túto akciu, boli všetci starostovia z okolitých dedín. Samozrejme sponzori, bez ktorých by sme si túto akciu nevedeli predstaviť. Kam poputujú výrobky z dnešnej zabíjačky? Výrobky, dúfajme, že všetky výrobky sa skonzumujú na tejto akcie až do rannej hodiny, pokiaľ sa budeme zabávať. Pravá slovenská zabíjačka sa začína štamperlíkom niečoho tuhého na zahriatie a neskôr už len na dezinfekciu. V Mladoniciach toho bolo treba na zahriatie viac, lebo vo vzduší bol ťažký mínus a teplo z prvého cievníka veľmi rýchlo pominulo. Svinka sa za hudobného doprovodu začala rozoberať ešte na rínku a drobnejšia mesiarska robota sa už konala nad obecným úradom. Čo momentálne robíte? Momentálne kostím stehienko zo svinky. A idú sa klobásky robiť, varí sa už na jeterničky a pomaly to bude odbúdať všetko. Aký máte recept na klobásky? Ochutnávam pomaly. Pridávam koreniny, papriku, sol a ochutnáva sa. Je taká doba, že sa robí zabíjačka pomenej, ako sa robívalo kedysi. Robila sa zabíjačka v každom dome, Mladonice sa robila v každom dome. Teraz je obdobie také, že sa robí menej. Takže treba tú tradíciu, čo sa robila predtým v každej obci, či rodine, aby vedeli aj tí menej narodení, aby vedeli, ako sa to robí. Ja ako laik mesiar tiež si pucujem, akože rozrábam doma svinu sám, ale dozvedám sa tu od mesiara, ktorý je k tomu fachu vyučený, že ako sa má pristupovať k tejto zabíjačke a proste ako sa má rozrábať to prasa, rozoberať. Takže pán majster mi teraz povedal, že lepšie je, keď mäso je chladnejšie, ako keď je teplejšie. Takže túto skúsenosť si pre seba berem a akože je pravda, že pri domácej zabíjačke, keď má človek čakať na to, že to mäso vychladne, aby bolo chladnejšie, aby sa ľahšie rozoberalo, je to zdĺhavejšie, ale tak je to aspoň taká skúsenosť je tam. Medzi prvé dobroty, ktoré sa na zabíjačke v Mladoniciach podávali, určite patrí bravčová krv na spôsob praženice a dusená pečeň s čerstvým chlebíkom. Zo sviežeho mäska ženy pripravili chutný kyseľ, zabíjačkovú kapustnicu a pečienku. Ja momentálne behám, lebo idem dať mäsko piec, aby sme si mohli brúško pomastiť. Zabíjačka by nebola zabíjačkou bez klobás a rôznych druhov jaterníc vyrábaných podľa miestnej alebo rodinnej tradície. Z vareného prerasteného bôčika alebo z laloku sa väčšinou robievala papriková slaninka tak, že sa navrch naniesla zmes soli, sladkej červenej papriky a cesnaku. Masť sa vyškvarila osobitne zo slaniny a zo sadla. Na časti sadla sa popražila cibuľa a tá sa potom pridávala do jaterníc, krvavničiek, do žobráckej kaše a niekde aj do tlačenky. Popoludní, keď už bola všetká hrubá práca hotová, do Horných Mladoníc zavítal folklórny súbor Očovan a dedinská veselica pokračovala ľudovou zábavou. Najviac sa mi páčilo ľudovky, pohostenie bolo výborné. Veľmi rád som prijal pozvanie našej starostky, takže som sa zúčastnil, popri tom som ešte navštívil aj lyžiarske stredisko Dačov Lome a keď sme sa vracali, tak sme si pochutnali na dobrých špecialitách hornomladonských a čo sa týka samotného súboru Očovanom, tak to bolo ešte teda čerešnička na tej tortičke, hej, to vystúpenie vynikajúci chlapi spievali krásne, tu na Janko Chabada, bývalý spolupracovník. V Mladoniciach sa 0. ročník mladonskej zabíjačky podľa všetkého naozaj vydaril. Výborná nálada, spokojnosť a vysoká účasť miestnych presvedčili o tom, že na budúce fašiangy si akciu určite zopakujú. Je to pekné, lebo sa udržujú tradície tohto kraja a ľudia sa prispôsobujú takýmto veciam. Majú to
v krvi, aspoň na dedinách sa to udržiava. Ja som rád, keď mám ľudí okolo mňa, ktorí sa vedia baviť, ktorí sa bavia so mnou. No dnešná akcia je super. Všetci sme sa zišli, celá dedina, naozaj všetko dobre prebehlo, výrobky sú hotové, svinia už nebehá po dedine, čiže super, nálada veľmi dobrá, myslím si, že sú všetci spokojní. Ľudia, celkový ten efekt, super, môžem to pochváliť, že dobre, páči sa mi to. Pre Krupinskú televíziu Peter Golembiovský, Horné Mladonice.